Mieru hudobného vzdelania, pretože táto moja téza, že ak sa od niečoho vzdialujeme, musíme dobre poznať, od čoho sme sa vzdialili a kam smerujeme. Čiže kontinuita, diskontinuita, kontinuita. Inej voľby niet, ďalšie je len brutálne skoncovanie s tým, čo bolo, a to nie je v zmysle historického vývinu európskej kultúry. Veľké kontinuity sa nakoniec ukázali, že majú svoju kontinuitu. Nie nadarmo sa u nás usporadujú dirigentské kurzy pre pôsobenie v amatérskom prostredí. Členovia speváckých zborov disponujú určitými vekovými, vokálnymi vlastnosťami. A ide o mladých ľudí v procese rastu, dospievania, kde hudobné aktivity majú nemalý význam. Priestor, dirigent, členovia zboru, organizačné dimenzie, účinkovanie, kladné výsledky z činnosti percepčnej sféry patria a budú patriť medzi otvorené témy, o ktorých treba hovoriť. Kultúra a umenie nemá konečnú stanicu. Sú stále otvorené voči udržiavaniu a zmene.